Priemerná výška starobného dôchodku v okrese Stará Ľubovňa bola za uplynulý rok 406 eur a predčasného 380. Vyplácaných bolo takmer 8 tisíc starobných dôchodkov a 119 predčasných. Koľkých ľudí v okrese sa najnovšie zvýšenie dotkne, sa nedá vyselektovať. V rámci republiky to je okolo 130 tisíc tzv. Starodôchodcov. Nie všetkým sa ale penzia zvýši, najviac si polepšia tí, ktorí pred odchodom na zaslúžilý odpočinok viac zarábali. O novej sume sociálna poisťovňa rozhodne najneskôr do 31. októbra a vyplatí spätne od januára 2018. Ušlých rokov sa to netýka. V okrese Stará Ľubovňa výraznejšie narástol počet podnikateľov, a to tak fyzických, ako aj právnických osôb. Kým v roku 2016 bolo na odbore živnostenského podnikania zaevidovaných 6947 podnikateľských subjektov, v lani to bolo o 317 viac. Zatiaľ, čo tento nárast za roky 2015 a 2016 predstavoval niečo cez 1%, v roku 2017 bol už na úrovni vyše 4,5%. Dominujú živnosti v oblasti kúpy tovaru na účely jeho predaja ďalšiemu spotrebiteľovi a v oblasti stavebníctva. Spoznať 12 popredných slovenských hercov z ich menej známej stránky umožňuje výstava, ktorú v týchto dňoch nájdete v Ľubovňanskej knižnici. Cez fotografie i osobné spomienky Chudíka, Kvietika, Fialovej, Pavhofovej a iných tak môžete nahliadnúť do ich školských a študentských čias. Prostredníctvom krátkeho medailónu a vybraných ilustrácií sa však do konca mesiaca môžete zoznámiť s ďalším tuctom mužov a žien, tentoraz spoza rieky Moravy. Svoj svet totiž vo výstavných priestoroch knižnice predstavujú tí najlepší z mladšej generácie českých ilustrátorov, detských kníh a komiksov.